Babi, prezraď mi niečo o našej rodine, ako sme sa zjavili tu v Tešetíkove. Vnúčik môj, ja už som tupá jak poleno. Táto tekvica mi neslúži. A neboli tatkovi predkovia ufoni? Toto neviem, ale viem, kto by nám mohol pomôcť. Môj starý kamoš Vlad Tepeš má bratranca a to už je iná kapacita. Je to senzibil a volá sa Gusto Hrča. A vie aj vyvolávať duchov. Aj duchov, aj Aladina. A to by si nechcel čúchať. Tak už poďme. Serus, Vládko ma za tebou posiela, že by si nám mohol pomôcť s našimi zadkami. Ne zadkami, predkami. Posaďte sa a dotknite sa sviečky. To si ju ani nezapáliš. A čo si škulavý? Toto je tajný plameň. To je vidia iba vyvolený. Tak, naspäť k vyvolávaniu. Šakalaka. Bolo toto potrebné? Áno, ja robím len samé potrebné veci. Mám pre teba dve správy. Prvá. Tvoja babka priletela do našich končín na Ufe. Druhá. Umyj si uši, sú strašne špinavé. Aha, tak ja som štvrtinový ufón. Tak a teraz o táto tahaj a už neruš mojich Aladinov. Ježišmária, som to tušila.